Ako prežiť sviatky v spoločnosti toxických ľudí. Môže to byť naši vzdialení, ale aj blízky príbuzní. Sú to ľudia, ktorí opakovane prekračujú naše osobné hranice a v ich spoločnosti sa cítime nepríjemne. Obľúbujú dvojzmyselné komplimenty. Wow, ty si ale schudol. Už veľmi dávno som ťa nevidel. Ale úprimne, keď si bol pribratejší, vyzeral si mladší. Alebo ženy poznajú tieto narážky. No čo, kedy bude svadba? Alebo sa vás pýtajú, no čo, a kedy budete mať deti? Veľmi silno odporúčam niekoľko dní predtým, ako tam budete musieť ísť, sa poriadne vyspať. Pretože ak sme nevyspatí, naša psychika je oslabená a vtedy oveľa silnejšie reagujeme na nepríjemné narážky a nepríjemné poznámky. Doplňajte si takisto magnézium, vitamín B a vitamín D, pretože pomáhajú našej psychike sa uvoľniť. To je veľmi dôležité, aby ste tam nešli už s pocitom napätia a úzkosti.